Často pokladaná otázka, čo sa stane, keď porazíme Midland a ako nás ovplyvní nový formát Ligy majstrov? Takže čaute všetci slovanisti, slovanistky, slovaníčatá. Určite vás zaujíma, ako nás ovplyvní nový formát Ligy majstrov a ako určite všetci viete, ako to fungovalo doposiaľ. 8 skupín po 4 týmy, takže celkovo 32 tímov, ale od následujúcej sezóny je to inak. Ligu majstrov si na jeseň zahrá až 36 tímov, ktoré budú spolu, pozor, v jednej skupine. Ako určite viete, doposiaľ hral v skupine každý s každým, doma aj vonku. Takže 6 zápasov. Teraz to bude pochopiteľne inak. Inak by bolo 70 zápasov. Každý vo svojej skupine odohrá 8 zápasov. 4 doma a 4 vonku. Ako sa vybere, kto s kým budú hrať? Aj toto sa mení. Losovať bude AI, umelá inteligencia, so košou. Áno, počuli ste správne. Košou. Toto je tá najväčšia novinka. Týmy budú rozdelení do 4 košov. V koši 1 budú tie najlepšie týmy, v koši 2 trošku horšie, v 3. koši priemerné týmy a v koši 4 najslabšie týmy hodnotené podľa koeficientu. Ku celkovému rozmiestneniu sa ešte vrátim, lebo vás určite zaujíma, ako sa bude postupovať. Prvých 8 tímov z 36 automaticky postupujú do 8 finále. Týmy, ktoré sa umiestnia na priečke 9. až 24. postupujú do play-off kola 16 finále, odkiaľ víťazovia postupia do 8 finále. A z priečky 25 až 36 rovno vypadávaš. Toto by bolo doriešené späť ku košom. Každý tým sa na 100% stretne s dvomi z každého koša. Jeden doma, jeden vonku. A kto v akom koši je, to vám poviem teraz. V prvom koši sú týmy Manchester City, Bayern Mníchov, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Liverpool, Inter Milan, Borussia Dortmund, Lipsko a Barcelona. Len tá predstava, že ak Slovan vyhrá stredu, bude hrať na 100% s dvomi z týchto tímov. Sa mi páči, ale aj ma desí. Ale toto není všetko, lebo sú tu 2 ďalšie veľkokluby z koša 2, kde môžeme nájsť Leverkusen, Atletico Madrid, Atalantu, Juventus, Benfiku, Arsenal, Brugge, Šachtar Donetsk a AC Milan. Tieto týmy, áno, pokiaľ Slovan v stredu vyhrá, bude hrať so 4 z týchto tímov dokopy, s 2 doma, a to ešte nekončíme, A s 2 von. Feyenoord, Sporting, PSV. Tieto 3 týmy sú tam naisto. A tieto týmy budú buď v 3. alebo v 4. Za mňa skôr v 3. A to sú Celtic Glasgow a Monaco, Aston Villa, Bologna, Girona a Stuttgart. Ale do 3. sa môže dostať aj tie najlepšie týmy z kvalifikácie podľa koeficientu. A zvyšné do 4., kde ich 100% čaká zatiaľ Sturm Graz a Brest. Takže toto by bolo pre toto video všetko. Nám už neostáva nič iné, ako si na stredu pripraviť hlasivky a držať našim chlapcom palce. Ja dúfam, že dátum 28.8. sa zapíše do slovenskej histórie. Takže toto by bolo pre toto video všetko. Nám neostáva už nič iné, ako si pripraviť na stredu hlasivky a držať našim chlapcom palce. A pevne verím, že dátum 28.8. sa zapíše do histórie slovenského športu. Poďme spolu, sme Slovan.